Milí priatelia, dovoľte, aby som vám v mene celého úradu poprial vám všetkým krásne prežitie veľkonočných sviatkov. Prežitie ich v spokojnosti, v kľude a hlavne v zdraví. A čo je najdôležitejšie, aby ste vyšíbali strašne veľa žien a samozrejme tie, ktorí to budú chcieť. A aby ste mali čo najviac takýchto krásnych vajíčok zdobených. Ešte raz prajem krásne veľkonočné sviatky. Csevala, vincs natomenge, sokár bári patádi. Te pregíven ando váro sa stipem.